No určite spokojne, keby som si predstavoval, že bude vo finále ešte s takým výkonom z kvalifikácie, tak určite by som to bral všetkými desiatimi. Samozrejme, že trošku s jedlom rastie chuť, tak po tej kvalifikácie sme boli nabažení, ale ako tušili sme, že ten členok bude, aký bude a že to treba trafiť na začiatku a nebolo to ideálne. Proste nerozkákal sa, no škoda toho jedného pokusu, ktorý bol trošku rozhodený, ten najlepší a mohol to byť teda hodne ďalej, no keby to zvládol až do konca. Jeden pokus vynechával, to ste zvážili, že treba trošku oddychnúť na rysnú to v tých ďalších? No to bolo presne po tej bolesti toho členka, lebo ten druhý pokus bol fakt dobrý, relatívne rozsahový, i keď ho to nám rozhodilo. Tak samozrejme, že hneď na toto cítil, takže taká chvíľka pauzy bola pre neho prospech veci a ako potom sa ešte ako vyhecoval tým dvom pokusom, ale bolo vidno, že ten členok neodchádzal z odrazu, bolo to vidno, že toho to trápi. Hovoril som aj s Tomím, že vlastne štyria boli z Bydgošťa tuto vo finále, do 23, keď sa stretli pred dvoma rokmi. Je to taká výmena generácií, možno v trojskoku? No pomaličky podľa mňa áno. Samozrejme, či už je to Hez, alebo je to Babajev, tak tá mladá generácia nastupuje, no ale samozrejme ešte majú čo prehovoriť aj tí starší. Tak máme už aj kubánskeho Európana, tak uvidíme, čo bude no, v lete.